dnešnom dieli si otestujeme špeciálnu limitovanú edíciu polohrubej, jej senzorické, nutričné vlastnosti, ako aj kvalitu pri pečení. Je nutné povedať, že navonok pôsobí prepracovania vábivo, no už na prvú prekvapujú parametre, ktoré sú uvedené na obale. Pomer brutto a netto však nie je jediná znepokojivá informácia na obale testované vzorky. Obal obsahuje ďalšie informácie, ktoré nám vysvetľujú, z čoho sa polohrubá skladá. Jeden stĺpec zloženia je venovaný odvodom a druhý tomu, kto vlastne odvody platí. Napríklad položka čistej mzdy tvorí iba 591 gramov z celku, čo nás popravde sklamalo. Čo sa týka komfortu otvárania, doteraz túto tému nebolo pre našu vládu pohodlné otvárať, no teraz je to inak. Po otvorení je dôležitý vždy obsah. Ten nás však nepríjemne prekvapil. Keďže testujeme štandardné kilové balenie, no už na pohľad to istotne nie je celé kilo. Poďme sa ešte pozrieť na textúru polohrubej. Tá vyzerá byť na prvý pohľad v poriadku, no dôležité pre nás bude, ako chutí výsledný produkt. Poďme teda zamiesiť polohrubu a vyhodnotiť ďalší dôležitý parameter – chuť. Koláč sa upiekol v skutku dobre, senzorické vlastnosti sú úplne v poriadku, veď koláč je výsledkom poctivej práce. Čo sa týka výdatnosti, vidíme, že polohrubá nespĺňa naše očakávania. Tak zrúžme polohrubú a nahraďme ju skutočne hrubou, nech koláč, ktorý z nej napečieme, má všetko, čo má mať. Nenechajte teda so sebou vypiecť.